Ahojte priatelia, ja vás pozdravujem z tohto krásneho horského prostredia. Dole sú tropické horúčavy, dokonca niekde na Dolňakoch pri Bratislave až 40 stupňov. To už je fakt veľmi veľa, je to extrémne teplo. No a tu vo Veľkej Fatre je príjemných 24 stupňov v podstate. A keď som bol v lese, tam to bolo ešte o mnoho menej. Teraz som vyšiel na tieto krásne horské lúky, ktoré sú v oblasti Rakitova. Nachádzam sa na turistickom chodníku a môžem obdivovať fakt široké spektrum kvetov, rastlín, bylín. Všetko to tu krásne rozvoniava. Cítim sa ako v nejakej čajovni. Naozaj je to tu úžasné. Sú tu klinčeky kartuziánske, rastie tu materná duška alebo dušovka alpínska. Sú tu zlatohlavy európske a mnohé iné bylinky, ktoré sme tu dneska spoznali, nezabudky, takže to je úplne krása botanická záhrada. No, takže spoznávajte prírodu s nami a poďte s nami na tieto krásne botanické záhrady Veľkej Fatry. Tešíme sa na vás. Čaute.